V rámci projektu Zážitková záhrada pokračovali v areáli Holíckeho zámku ďalšie letné kultúrno-spoločenské podujatia. Kroky návštevníkov tentoraz smerovali do priestorov zámockej kaviarne, kde sa konal tzv. Etnovečer. Jeho súčasťou bola beseda s numerologičkou Veronikou Horvátovou, ktorá porozprávala o význame čísel v našom živote. Záujemcovia si mohli nechať osobitne vysvetliť, ako fungujú konkrétne čísla v ich vzťahoch a životných situáciách. Podujatie hudobne obohatila aj kapela Four Glasses a ich pohodové jazzové melódie. Oprúdne sa dnes v ľudovom tóne, pretože ľudové pesničky sú krásne ve všetkých krajoch. A ve všetkých krajoch krajem politujú po horách, dolinách a lúkách. Zaznievajú lásku, túžbu, sklamanie i radosť sebe skrývajú. V srdciach ľudí dobrú náladu vyžarujú. Radosť našich piesní my máme zo srdca, vami zaspievame. Chceme aj vás všetkých potešiť a náladu vám vylepšiť. Spievajte si spolu s nami pri prvom pohári. Dobrú pohodu vám prejú záhorácky hrigolkári. Záhorácky hrigolkári, bez vám hrajú veselá. Dosť sa duši s nami zabaví, hrávu naša kapela. Dobre sa zabávajme, známe pesničky vám zahráme, spolu si ich aj zaspievame, pričame na bielom vínečku, dobre sa zabávajme. Pod tradičným názvom na ľudovú nôtu vystúpili v zámockej kaviarni aj obľúbení záhorácky heligónkari Ladislav Michálek a Miroslav Zálešák. Súčasťou koncertu bola aj prezentácia techniky makramé s Markétou Petrovičovou. Markéta sa tejto technike venuje pol roka a prítomným zvedavcom ukázala, ako si z nití a šnúrok môžu vyrobiť svietniky, závesy či ďalšie zaujímavé dekorácie do domácnosti. Dlúhy, ľubovoľný, ak chcete, a okolo toho budeme motať po dvoch vlastne špagátky. Robí sa to, tak to si teda nachystám, a robí sa to vlastne, že títo dva zmotám dokopy. Jeden podvleču a jeden vlastne ten suk vznikne tak, že prevleču vlastne cez druhé. Jedno cez druhé a vlastne vznikne mi vlastne. Tento vlastne mi vznikal opačne, lebo to by robím zrkadlovo, ale keby to vlastne prevlečal z druhej strany, tak bude na tejto strane. Vystúpenie heligónkarov sa nieslo v znamení pesničiek z ich vlastného repertoáru, ale aj známych ľudových piesní, ktoré rozospievali celú kaviareň a spríjemnili návštevníkom piatkový podvečer. Na pódiu sa predstavili aj ďalší špeciálni hostia. Syn Ladislava Michalaka Vladimír, ktorý kráča v otcových stopách, a Senečan Maxim Bartal. Tento malý talentovaný hudobník je dôkazom, že heligónku budeme na Záhorí počuť aj v nasledujúcich rokoch. U suseda majú dievča krásne, keď ju vidím, musím.